Každý chce vyzerať lepšie a veľa ľudí by sa chcelo podobať na nejakého modela. Ale keby ste vedeli, čím všetkým si musia za oponou prechádzať, tak na celý modeling by ste zmenili názor. Dnes sa pozrieme na to, kde sa to všetko začalo, ako to modelingu naozaj funguje a ako sa k modelom správajú a či to vôbec stojí za to. A na konci videa si povieme tú temnú stránku modelingu. Modeling, aký je dnes, tak nebol taký vždy. Všetko to začalo v polovici 19. storočia, vtedy to fungovalo tak, že jediné také modelky, tak boli figuríny alebo maximálne manekínky, ktoré v obchodoch ukazovali, ako tie šaty vyzerajú. Ale iba do tej doby, dokým neprišiel Charles Frederick Worth. Charles bol návrhárom a došlo mu, že tie šaty vyzerajú úplne inak, keď ich má na sebe skutočná reálna žena. Ale keďže vtedy žiadne modelky neexistovali, tak začal svoju manželku Marie používať ako živý model. A sprofesionizoval to, čo oni v tej dobe vnímali ako modelky, tak on z nich urobil tie modelky, aké my poznáme dnes. A modelky hovorím práve preto, že v tej dobe bola ohromná väčšina modeliek práve ženy. Nie ako dnes, že dneska je to tak už viac pol na pol. Aj keď v dnešnej dobe stále dominujú ženy, tak stále máme neskutočne veľa modelov. Charles Worth zistil, že to vlastne funguje. Začal teda používať viaceré ženy a začali ich aj platiť. Povedal im pravidlá, aký majú mať postoj, ako sa majú správať, ako majú chodiť a nechali ich, aby takto chodili po luxusných salónoch, v pekných šatách, aby sa tam tak otáčali alebo predvádzali a vtedy im dal názov mannequins. Manekíni, ktorý sa stále používa až dodnes. A odvtedy sa toho neskutočne veľa zmenilo. Začali vznikať prvé agentúry a vo veľkom sa rozbehlo fotenie žien v krásnych šatách. Ale vtedy to nebolo tiež také farebné, ako to teraz vyzerá. Lebo na modelky bol veľký dopyt a začali riešiť každú jednu maličkosť. Každú jednu hovadinu. Výraz, náladu, pózu. Už vtedy také fotenie alebo opravovanie mohlo trvať niekoľko hodín, kľudne aj 10 hodín v kuse. Už vtedy vznikol prvý časopis Vogue, ktorý je dodnes jedným z najväčších časopisov celého sveta a ten začal fotiť modelky vo veľkom. Vtedy už začal byť modeling taký, aký ho poznáme dnes a v roku 1920 vznikli prvé skupiny, tzv. Model Girls v New Yorku a jedna z prvých uznávaných bola John Robert Power Agency. A už to všetko začalo. Kontrakty, školenie v tom, ako sa majú hýbať, ako majú pozovať. Niečo ako robil Charles, ale ešte prísnejšie. Začali castingy a časopisy vo veľkom. Určite veľa z vás pozná Hollywood a ten má veľkú zásluhu na tom, ako dnešný modeling vyzerá. No ja to myslím z tej temnej stránky. Keď prišiel taký prvý filmový boom, tak všetci začali pozerať filmy, no herečky v tých filmoch vyzerali úplne inak ako bežné ženy. Presne vyrysovaná tvár, lesklé vlnité vlasy, obočie upravené na milimeter, svetlá čistá pleť, alebo výraz, ktorý sa v dnešnej dobe hrozne často používa, hunter eyes. A keďže sa tento look ľuďom páčil, tak modelky sa museli podobať, museli ich proste kopírovať. Reklamy začali používať nádherné ženy ako tváre značky. A teraz som si uvedomil, že ako moc Hollywood ovplyvnil to, ako neskutočne zmenil pohľad na krásu. Niečo ako v dnešnej dobe kazia sociálne siete ideál krásy, tak v tej dobe to boli filmy. Hlavne väčšina filmov, za ktorým stal Hollywood. Veľkým značkám to ale reálne fungovalo, lebo nikto by si nekúpil parfém, ktorý nosí Matúš, ktorý natáča na YouTube, ale som si na 100% istý, že v tej dobe by si oveľa radšej kúpili voňavku, ktorú nosí dokonalá krásna žena. Ale tú ženu upravovalo 10 ľudí 5 hodín kuse, aby dosiahli to, ako my ich vidíme na fotkách. Vtedy už modelky začínali byť všade. Na plagátoch, v kinách, v kozmetike, parfúmy, obchody s oblečením alebo magazíny, ktoré sú v dnešnej dobe masovo tlačené. Toto bol moment, kedy žena nebola len nositeľka nejakých krásnych šiat, ale stála za marketingovým ťahom obrovských korporátov a veľkých firiem. Začali vznikať veľké značky ako Calvin Klein, Chanel, Versace, Dior a nájsť ste ich mohli všade. V televízii, v magazínoch, na plagátoch, v obchodoch alebo na Fashion Week na rôznych miestach. Fashion Week je týždeň, keď sa začína celá sezóna módy, počas ktorého návrhári predstavujú svoje kolekcie a je to veľmi dôležitá časť alebo súčasť modeliek a modelingu ako takého. Sú to obrovské série prehliadok, ak ste videli, ako sa nejaký model prechádza po tom dlhom pódiu, tak to je nejaký event počas toho Fashion Weeku. A aj keď vám to môže pripadať tabu,
napríklad mne to tam naozaj pripadalo, tak je to veľmi rozsiahle. Nájdete tam tú top módnu elitu, ktorí sú na vrchole módy ako takej. Je tam veľa stylistov, influencerov, alebo celebrity ako je Rihanna, Doja Cat, Beyoncé, Dua Lipa, alebo herečky ako je Zendaya, Jennie Kim, alebo Kardashianky, a takto by som to mohol menovať do nekonečna. Už to pre modelky nebola len práca, ale pre celé firmy to bol luxusný biznis, do ktorého išli desiatky až stovky miliónov dolárov a firmy začali bojovať o tie najkrajšie modelky. Vtedy bolo veľa modeliek, ktoré si zarábali taký bežný plat, ako v dnešnej dobe si zarobí tak priemerne bežný autoopravár. No dnes, keď máme na svete také obrovské firmy, tak tie veľké firmy chcú tie najkrajšie a najlepšie modelky a preto s nimi robia veľké exkluzívne zmluvy. A najviac nám odhalila Linda Evangelista, ktorá verejne povedala: nezdvihnem sa z postele za menej ako $10,000. A vtedy si veľa ľudí uvedomilo, koľko ten modeling reálne zarába, hlavne tým najväčším modelkám. A dnes to je čoraz viac. A to, čo Linda povedala, že sa nezvihne z postele ani za $10,000, tak to neznamená, že $10,000 si zarábala. Práve že to bola len jej základná výplata. Práve že dostávala o mnoho viac. A v tej dobe, teraz sa bavíme o roku 1990, tak vtedy to bolo zarábanie pre tieto modelky. Vtedy už boli televízie a veľké obchody, ale čo teraz? Teraz trávime neskutočne veľa času na sociálnych sieťach. By the way, o sociálnych sieťach, o závislosti o sociálnych sieťach som robil videjko a teraz si tie modelky môžu zarábať o mnoho viac, nehľadne na infláciu. Vtedy v 90. rokoch bola ale modelka to, čo je dnes herečka, influencerka a spevačka zároveň. Ako Naomi Campbell, Cindy Crawford, Linda Evangelista, a oni mali naozaj veľkú moc, ale zase nie ako vláda. Tak čo ma držíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? Mohli si diktovať, s kým budú pracovať, mohli si zrušiť prehliadku, ak si mysleli, že mali za to nedostatočne zaplatené. Alebo sa im nepáčilo, ako sa mohli predstaviť. Ale vrátime sa do dnešnej doby a povieme si, ako to reálne teraz funguje a ako to reálne vtedy fungovalo. Dnes sa modeling totálne zmenil. Už to nie je len o agentúrach alebo o fotkách, ktoré idú na časopis alebo magazín. Dnes si modelky môžu budovať svoju kariéru už od mlada na Instagrame, kde môžu ukazovať svoju krásu. Aj keď podľa mňa každý vníma krásu inak. A influencerky sa skorej dostanú do platených kampaní ako modelka, ktorá je len modelkou, ktorá nerobí popri modelingu žiadne sociálne siete, lebo značky potrebujú dosah, engagement, autentickosť, ktorú si vedia na tom Instagrame tie modelky vybudovať. Hovorím, že vedia, nie že vybudujú, hej. Lebo dnes modelka už nie je iba krásna žena, ale aj marketing. Dnes Runway a Fashion Weeks, o ktorých sme hovorili, tak fungujú úplne inak, ako vtedy fungovali. Ako som hovoril, tak tam chodí neskutočne veľa celebrít. A modelky sa presúvajú medzi New Yorkom, Londýnom, Milánom a Parížom. Dnes už je backstage, ale mierne transparentnejší, aj keď to, čo sa deje za oponami, si ešte len povieme. Hovorím, že mierne transparentnejšie, lebo modelky si tam môžu natáčať vlogy. V niektorých prípadoch už aj hovoria o tom, že ako s nimi tie značky zaobchádzajú. Aj keď to tak nebolo vždy, ale ako som povedal, o tom si ešte budeme hovoriť. Ale hlavne ukazujú realitu a stres hlavne v čakárni. Casting je ale oveľa prísnejší. Je niekoľko typov chôdze, potrebná konkrétna výška a hľadajú presnú unikátnu tvár alebo vibe, aký ten modelka má mať. A pamätáte, ako som na začiatku hovoril, že čo v tej dávnejšej dobe bol ideál krásy? Presné oči, presná genetika, no teraz už je niekoľko typov krásy. A aj keď podľa mňa osobne má každý človek iný typ krásy, ale sú nejaké typy krásy, ktoré sú obľúbené všeobecne medzi ľuďmi, ako sú vysoké modelky, nízke modelky, rôzne typy vlasov a dokonca aj rôzne váhy. Čo ja nie som žiadny kardiovaskulárny poradca, ale myslím si osobne ja, že nadváha alebo obezita má zlý vplyv na srdce. Čo v dnešnej dobe to je normálne odvážne povedať, ale zase myslel som obezitu alebo fakt veľkú nadváhu. A to spomínam preto, že sú aj modelky, ktoré majú veľmi veľkú nadváhu a sú modelkami, no malo by sa brať do úvahy, že veľká obezita zase nie je veľmi
prospešná, práve že naopak, hej, len to berme do úvahy. Dnes už modelkám nestačí len super pozovať a vyzerať krásne, ale dobre aj narábať s kamerou, s mobilom alebo so svetlami. Najlepšie, aby robila krátke reelska na Instagram, vedela komunikovať s ľuďmi a vedieť sa dobre prezentovať online na sociálnych sieťach a vlastne aj preto si zarábajú v dnešnej dobe tak ohromné peniaze. Kedysi si modelky zarábali z fotení alebo z runway na pódiu, ale dnes majú príjem z modelingu, zo sociálnych sietí a spolupráci na Instagrame a spoluprácu s inými značkami mimo tej agentúry, v ktorej pracujú. Ak teda im to tá agentúra dovolí a nemajú s ňou nejakú zmluvu, že to robiť nemôžu. A tým pádom by sa niektoré modelky dokázali uživiť aj bez modelingu. A ako hlavná vec, že môžu hovoriť otvorene. Môžu povedať, čo sa deje v zákulisí, čo sa dialo v zákulisí, o praktikách, o ktorých ľudia nevedeli a o únave, strese a preťažení, ktorý modeling vytvára, a nielen psychicky, ale aj fyzicky, alebo o tom, akí naozaj hrozní ľudia v tom modelingu vedia byť. Ale taktiež aj nejaké pozitívne veci, ale o tých sa tu teraz nebudeme baviť. Začneme zľahka, a to tak, že na castingy povedia, koľko to bude trvať, koľko outfitov si bude musieť vyskúšať, nejaký obnos peňazí, nejaký typ líčenia, no skončí to tak, že fotenie môže trvať o hodiny viac, pričom budú skúšať viac outfitov a môžu za to dostať menší obnos peňazí. No zase nemusí to byť vždy menší obnos peňazí, ale záleží zase od toho, že čo sa tá modelka s tou firmou dohodla. A preto niektoré modelky môžu čakať 2 až 5 hodín, niekedy stáť v rade, v zime, v horúčave, často ani nevedia, kedy na ne príde rad. Takzvané fittingy, čo sú skúšanie outfitov alebo pos, tak sú taktiež brutálne dlhé, a to až dovtedy, dokým dizajner neopraví každý jeden malý detail tak, ako to chce, a zároveň popri tom ešte skúša iné outfity. Travis Bryant, ktorý bol bývalým modelom, tak vo svojom videu taktiež povedal, čo sa deje za oplnami modelingu. A ak si mysleli, že ženy to majú v modelingu ťažšie, tak pravda je, že to pravda nie je. Či už pri mužskom alebo ženskom modelingu, tak je to takmer to isté. No podľa Travisa si ženy zarábajú 3 až 6 krát viac ako muži, čo ale z jednej strany aj z druhej to dáva zmysel. Úplne tomu chápem. Aby ste vedeli, ako to tak môže vyzerať. Modelka sama povedala, že keď oni nám povedia, že máme stať, tak stojíme. Ak nám povedia, že máme viac otvoriť pery, tak to urobíme. My pre nich vdychujeme a vydychujeme. Takže to ukazuje, že vlastne modelky si reálne nemohli rozkazovať. Teraz, čo, kde a kedy, chceš byť modelkou alebo modelom? Tak buď, ale my budeme hovoriť o tom, čo máš robiť. A to, ako sa k ním správajú, vie byť hrozné. Majú 2 kúpeľne, 2 spálne s ďalšími 7 ľuďmi, a keď im to neprepláca firma, tak si to musí všetko preplatiť modelka. A aj keď zarába veľa, tak 7 krát 1200 je 8400. Čo je neskutočne veľa peňazí. A keď som robil research na toto video, tak som zmenil názor na celý modeling, lebo veľa modeliek hovorí, že reálne nie je nič príjemné na tej práci. Celý deň niekoľko až 5 hodín a viac. Niekoľko ľudí, normálne celý štáb, sa dotýka a upravuje tú modelku hodiny. Ale aby som to objasnil, tak nie vždy boli oblečené. A to nehovorím len o ženách. Počas tých hodín môže byť ticho, alebo sa tí dizajneri alebo fotografi s tými modelkami môžu popri tom rozprávať. A veľa modeliek hovorilo, že s nimi aj flirtovali. A ja som mal za to, že všetky modelky sú dospelé, ale nie. Sú modely aj deti. A to nie je v pohode, teda ak sa deje to, čo sa deje aj s tými dospelými. Ako dieťa bereme veci osobne, a keď vás niekto, nejaký cudzí ľudia niekoľko hodín upravujú každú jednu vec na vás, ktorú si možno aj vážite, tak vám to vie zničiť nielen psychiku, ale aj život. A z výpovedí niektorých modeliek, tak jedna modelka povedala, že ten stylista prišiel k nej jej upraviť vlasy. No, to sa nestalo. Snažil sa ju poboskať, no našťastie ho odstrčila a odišla. Bohužiaľ nie všetky sú o tom tak rázne, ale našťastie už sa začína o tom viac hovoriť. Vogue, čo je ten časopis, ktorý som spomínal, ktorý je ten jeden z najväčších, tak na YouTube vydal video s modelkami, ktorým sa tieto veci reálne stali. Veľa z tých prípadov som vám už teraz povedal, ale veľa ľuďom sa to taktiež nepáčilo. A nie, že tie modelky o tom hovorili, to je dobré, to je naozaj odvážne. Ale problém bol práve v tom, že to vydal ten časopis Vogue.
A ľudia začali písať do komentárov, že ten časopis Vogue sa správa, ako by s tým nemal nič spoločné. To, či s tým Vogue reálne niečo mal spoločné, tak to som bohužiaľ vyhľadať nevedel a nechcem tu zase trepať hovadiny, lebo berem túto tému naozaj s rešpektom. No je možné, že na tom niečo bude. Tých temných stránok je ešte hrozne veľa a ja tu nechcem od nich všetkých teraz hovoriť, a zároveň nemám ani hero, na ktorom by som to bral, ale taktiež s rešpektom. A myslím, že už nemusím ani nič viac hovoriť o tej temnej stránke modelingu. No nechcem zároveň hovoriť, že modeling je najhorší a že sa tam dejú takéto hrozné praktiky, no ale dejú sa tam takéto hrozné praktiky, aj diali. A pozitívum? V skripte nemám nič napísané. Pozitívum, čo by mohlo byť pozitívum modelingu? Čo ja vnímam ako pozitívum modelingu. Úprimne neviem nájsť v modelingu nejaké veľké pozitívum, je to ťažké fyzicky aj psychicky. A to, ako majú modelky výplatu, tak to zase záleží na tom, ako vysoko sa v tom modelingu nachádzajú. No teraz si urobte na modeling vlastný názor sami. Toto video vôbec nemá odradiť ľudí, ktorí v tom modelingu sú, alebo ktorí tam chcú byť. Verím, že to vie byť aj super práca, keď máte okolo seba super ľudí. No ja som Matúš a vidíme sa pri ďalšom videu. To bolo zaujímavé.